Pozdravujem. V tomto krátkom videu by som vám chcel predstaviť túto silikónovú naberačku, ktorá je vyrobená z veľmi kvalitného, hrubého a odolného silikónu. Ako vieme, silikón je materiál, ktorý nepôsobí nepriaznivo na náš zdravotný stav, na náš organizmus, je zdravotne nezávadný. Konkrétne táto naberačka je veľmi pružná, veľmi elegantná, veľmi pevná. Tá ručka je naozaj masívna, dĺžka je približne 28 cm. Súčasťou tejto naberačky je aj tento háčik, respektíve dierka na háčik, kedy si vieme naberačku zavesiť do zvislej polohy a samozrejme môžeme ju skladovať aj ako vo vodorovnej polohe v šuflíkoch. Ten dizajn je takýto moderný s takýmito rôznymi prvkami. Základ je taký do zelena. Ponúkame z tejto série rôzne kuchynské načinia, ako vidno aj na priložených, respektíve príbuzných súvisiacich produktoch s touto naberačkou.